29. mája sa poslanci mestského zastupiteľstva zišli na ďalšom pravidelnom rokovaní. V úvode jednomyselne schválili návrh druhej zmeny rozpočtu mesta roku 2014. Celkové rozpočtované príjmy aj výdavky sa zvyšujú o čiastku 58 787 eur. Ide najmä o zakomponovanie schválených grantov a dotácií na realizáciu dvoch projektov, ale tiež na zakúpenie kníh a biblioboxu do mestskej knižnice. Takmer 150 tisíc eurový grant z projektu Šanca pre zelené mesta, to je taký environmentálny, sme získali finančné zdroje, ktoré budú slúžiť na dokončenie rekonštrukcie Zámocká ulica. Samozrejme, nebude to komplexná, bude sa týkať len tých chodníkov, čiže chodníky budú dokončené zámkovou dlažbou až dole, bude urobený generál zelene, hlavne tých drevín, čiže staré prejdú určitou takou ozdravovacou kúrou, jeden alebo dva stromy, ktoré sú za svojím zenitom, budú vyrezané a budú tam nasadené nové, či už lipy, alebo pagaštán kónsky, ten, ktorý tam patrí. Samozrejme, že táto aktivita si vyžiadala aj peniaze naviac, ktoré neboli oprávnené, to znamená rekonštrukcia verejného osvetlenia a rustikálne lavičky a odpadové koše musíme zaplatiť zo svojho, bude sa jednať zhruba o náklad 40 tisíc eur. Tie ostatné finančné zdroje, ktoré sú v tej neinvestičnej časti, sa týkajú zase propagácie, týka sa to generela zelene a rôznych štúdií vo vzťahu k tej dendrológii, ktorá tam sa bude počas tých workshopov a konferenciách prejednávať. Úverová zaťaženosť holíckej samosprávy sa opäť znížila a je najnižšia za ostatné 3 roky. Ako tiež vyplýva zo správy o úverovej zaťaženosti mesta Holíč, k 31.12.2013 bola vo výške 38,98%. Tento materiál som predložil v súvislosti s možnosťou brania úveru vo výške, či to bude tej maximálnej výške 500 tisíc či 400 tisíc eur, to ešte ukáže čas. Poslanci dostali a nakoniec tento materiál bol prerokovaný jak v Komisii finančnej, tak v Mestskej rade a teraz aj na zastupiteľstve. Dostali jak v textovej dôvodovej správe a hlavne v tabelárnej podobe jednotlivé informácie, ktoré potrebujú. Či už je to vývoj daní, či už miestnych, alebo daní z príjmu fyzických osôb, tzv. Podielových, ktoré dostávame zo štátu, aký bol vývoj. Ďalej tam bola samotná úverová zaťaženosť, ktorá momentálne je 31.12. vo výške 39%, môže byť, zákon umožňuje do výšky 60%. Oproti príjmom z predchádzajúceho obdobia účtovného. V prípade, že by sme zobrali ten úver vo výške tej maximálnej 500 tisíc eur, úverová zaťaženosť by zrástla zhruba na 47% z tých 39 a ročne tá dlhová služba by sa nám navýšila o povinnosť umorovať ju vo výške 30 tisíc eur, 25 tisíc eur je istina a 5 tisíc eur príslušenstvo zhruba v intenciách súčasného Euriboru, respektíve tej marže, ktorú tam jednotlivé tie finančné inštitúcie majú. Samozrejme, že prečo brať úver, tam bola dodaná tabuľka, v ktorej sú ktoré je register všetkých žiadostí o nenávratný finančný príspevok. Najviac tam rezonujú dva, ktoré nie sú kryté rozpočtom, kofinancovanie. To je ten reparát na tabačiare, na kongresové centrum na zámku, kde vlastné zdroje musíme mať vo výške 126 tisíc eur zhruba na tú čiastku 2,5 miliónovú, ktorú dúfam a predpokladám, že opäť dostaneme. A ďalej sa jedná zhruba o 600 tisícovú žiadosť vo výške 600 tisíc eur z norského finančného mechanizmu, kde kofinancovanie je 90 tisíc eur a tieto by mali byť použité na opravu spadnutého bastiónu. Čo sa týka nevyhnutne nutných investičných nákladov, ktoré sú pred nami, je to jednoznačne, sa to týka pochovávania, to znamená cintorína, urnová stena už je tam posledných 4 či 5 kaziet, zhruba jej vybudovanie bude stať okolo 30 tisíc eur a taktiež znovu vybudovanie nových kaziet na
samotné pochovávanie, to znamená na pomníky, myslím, že tam na hroby, myslím, že tam je teraz 10 jednohrobov a 11 dvojhrobov posledných. Čiže aj znovu vybudovanie týchto nových hrobov je vo výške okolo 20-25 tisíc eur. No a v neposlednom rade si dovolím tvrdiť, taká achilová peta mesta je jednoznačne dom smútku, ktorý po zmene prevádzkovateľa vnútri, to vidíme v tých interiéroch, že tam nastala zmena a je tam aj vidieť zhruba tých 16 tisíc eur, ktoré nový prevádzkovateľ do interiéru domu smútku investoval. Na nás teraz je, aby sme upravili tú fasádu, zatekajúcu strechu a hlavne to exteriérové zabezpečenie, tie vonkajšie priestranstva. To je zhruba odhadnuté na čiastku okolo 100 tisíc eur. V rámci rokovania sa primátor vyjadril k dvom aktuálnym témam, rezonujúcim v týchto dňoch medzi verejnosťou. Prvá sa týkala údajného nedostatočného kosenia verejných priestranstiev. Treba si uvedomiť situáciu, aká je vonku, počasie, daždivé a tak ďalej a tak ďalej. A to každoročne býva, ako sa rozbehne samotné vegetačné obdobie a s tým spojené tieto práce, tak sa nestíha. Proste tie máme tri plnoautomatizované stroje, kuboty a 4-5, ktorí sú s tými vyžínačmi, či už štýlkami, či huskvárnami a tie idú od rána do večera, včetne niekedy aj víkendov. Denne sa pokosí od 10 do 12 až 14 tón trávy. Čiže toto sú čísla, ktoré majú svoju vypovedateľnú hodnotu. Áno, to tak je, vždycky v polovičke júna už sa to zdobehne všetko a stabilizuje. Len treba si pozrieť, aj to už dostal úlohu aj náčelník mestskej polície, v intenciách príslušného všeobecne záväzného nariadenia budú upozorňovať tých občanov, pred ktorých domami sú nepokosené úseky, lebo najnovšie štúdie a výskumy hovoria, že ani nie tak dreviny typu topol, respektíve breza, ale hlavne nepokosené traviny sú najväčším zdrojom alergénov. Ano, takže na toto nielen vo vlastnom hniezde, to znamená na mestských zelených plochách, ale aj na tých, ktoré majú občania, budeme musieť dbať, aby sme to mesto mali čo najmenej zaburinené a čo najmenej zanerádené týmito nepokosenými travinami. Primátor sa vyjadril aj k ďalšej otázke občanov, ktorí sa pýtajú, či budova bývalého internátu SPTŠ bude údajne slúžiť ako ubytovňa pre neprispôsobivých občanov z košického Luníku 9. Je to zhruba asi mesiac, čo som bombardovaný podobnými nezmyslami. Mňa by iba zaujímalo, kto tieto poplašné správy, na to myslím paragraf 199 šíri, ale môžem ubezpečiť širokú verejnosť a všetkých holíčanov, že určite do budovy, ktorá patrí do majetku Trnavského samosprávneho kraja, ktorá je zaevidovaná v registri dubiózneho majetku a prebehla 18. či 19. obchodná verejná súťaž a stále sa na ňu nenašiel záujemca, ale môžem ubezpečiť, že určite nebude predmetom ani dočasného, ani trvalého ubytovania pre či už prispôsobivých, neprispôsobivých alebo akých obyvateľov nielen z východného Slovenska, ale z celého Slovenska. Určite nie. V tejto súvislosti sa ponúka otázka, aký je ďalší zámer, respektíve využitie chátrajúcej budovy bývalého internátu. To si uvedomujem, nie je to dobré, lebo tá budova leží v centre mesta, je na hlavnej ceste jednotky. Už bolo tam viacero zámerov, čo s týmto objektom robiť. Bol potenciálny investor, ktorý nakoniec ale ochorel a potom už sa neozval, že z toho mal to odkúpiť a zrekonštruovať na domov sociálnych služieb a domov dôchodcov. Zišlo z toho. Bol zámer tam robiť také byty nižšieho sociálneho štandardu. To si zase neviem predstaviť. Ja v strede mesta určite nie. Čiže budeme musieť, lebo podobného dubiózneho majetku v registri Trnavského samosprávneho kraja trošku viacej a budeme musieť zmeniť filozofiu a odstúpiť od toho tradičného, čo zákon
ukladá mestám, obciam a takisto samosprávnym krajom, je to v intenciách zákona s nakladaním verejného majetku alebo s verejným majetkom, budeme musieť vymyslieť iný modus operandi, podľa ktorého nielen internát bývalej strednej poľnohospodárskej školy, ale aj ten ostatný majetok budeme sanovať a riešiť tú jeho neupotrebiteľnosť nejakou inou formou, nielen predajom v rámci obchodnej verejnej súťaže. V rámci rokovania poslanci jednomyselne odsúhlasili udelenie ocenení mesta v roku 2014 podľa predloženého návrhu, schváleného Mestskou radou v Holíči. Ocenenia budú odovzdané na slávnostnom mestskom zastupiteľstve, ktoré sa už tradične uskutoční v úvode Terezianských dní 13. júna. Cenu mesta získal súčasný poslanec pán William Bystrický za svoj celoživotný prínos, či už v odbore školstva, športu alebo kultúry a taktiež jeho prínos do verejného života v meste Holíč. Čestné občianstvo získal súčasný predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš a cenu primátora jej laureátmi sú telovýchovná jednota Turista Holíč pri príležitosti 50. výročia vzniku tejto organizácie a myslím si, že za tých 50 rokov pomaly jej členmi bol nejeden účastník alebo člen každej jednej rodiny v meste Holíč, ale aj v širokom okolí. Ďalej, ďalším laureátom ocenenia cena primátora je dobrovoľný hasičský zbor v meste Holíč, ktorý si tento rok pripomína 130. výročie svojho vzniku a tretím nositeľom tejto ceny je pán Rudolf Roučka pri príležitosti jeho gulatého životného jubilea a za jeho prínos v tom športe holíckom, hlavne v atletike. Novým veliteľom dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč bol od 29. mája 2014 vymenovaný Pavol Chrenka. Mestské zastupiteľstvo v tejto súvislosti odvolalo z funkcie veliteľa Martina Moravka a schválilo 14-člené personálne obsadenie hasičskej jednotky dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč s účinnosťou od 1.4.2014. V zmysle zákona o voľbách do orgánov samosprávy obcí určilo mestské zastupiteľstvo volebné obvody a počet poslancov tak, ako boli určené v tomto volebnom období. Pre volebné obdobie 2014 až 2018 bude v Holíči 8 volebných obvodov, v ktorých bude volených 16 poslancov mestského zastupiteľstva, v každom volebnom obvode dvaja poslanci. Pre voľbu primátora tvorí mesto jednomandátový volebný obvod. Návrh počtu poslancov vychádza z aktuálneho počtu obyvateľov, ktorý je k 30.4.2014 10 945.